Zdravím, vítam vás dneska v ďalšej epizódy z kariérou trénera FC Barcelony. Dneska by sme mali odohrať zápas proti Benfique, to isté proti Bergamu a uvidíme, ako pôjde ďalej. Obidva zápasy odohráme s akciami, najdôležitejšie akcie, takže uvidíme, ako najlepšie nám to pôjde, snad to veľmi dobré. No, bude to dneska už konečne taká oveľa lepšia hra. Je za tie minulé zápasy. Ale prehrotujeme zostavu, dáme tam Torresa, Palma tam dáme Lamina Jamala, dáme dlho. No, to si môžeme. Bože, som zabudol, že mi to nevadí. Rafinha, Rashford, Davis. Dobre. Je to prvý zápas Copa Hispana proti Cordoba FCF. Prvýkrát počujem o tom týme. No nevadí. Vyhrali sme to 0, zatiaľ to vyzerá dobre. Konečne nám možno začne dariť tak, ako sme potrebovali celý čas. Dávame voľno ešte stále práve za hráčom, ktorí sú v základnej zostave. Aha. Bolo to zrejme prvá chyba, ktorú sme spravili. A uvidíme Getafe. Necháme tam túto stavu a vie to 3-1 výhra. Tak ako to má byť, tak to aj je. Čaká na zápas proti Benfique. Na ten zápas dáme už normálny tým, aký máme. A uvidíme, ako to pôjde. Tento zápas by sme mohli radšej hrať najdôležitejšie akcie, takže nebudeme simulovať, budeme hrať najdôležitejšie akcie. Máme tam takto. Pasujeme tam Lamina. Araujo pôjde do Escobar s ním. Tam trošku zmeny v základe. Takto by to mohlo brutálne stačiť. A skúsime ešte Deonka vymeniť za Gaviho. Takže uvidíme, ako to pôjde. To by sme proti Benfique, naša prvá kompletne, že prvá výhra mohla byť práve proti Benfique. Nie akože taká hrozná. Takže uvidíme. Skúsime dať čo vymyslieť s Pedrim. Pedri nemá úplne takú rýchlosť. Ale aj tak, uvidíme, skúsime center. A Lamin tam je. Lewandowski na Pedriho. Ten na Rafinhu. Rafinha, dobre, skúšame, uvidíme. Ešte Rafinha stále, skúsime strelu. A božiaľ, toto nevyšlo. A toto je útok pre Lamina. A uvidíme, jak toto dopadne. A Lewandowského strela, prekopol bránu. Veľká škoda, mohli sme ísť do vedenia 1-0, ale Lewandowski prekopol bránu. Nahrávka na Lewandowského, Lewandowski. Dúfame, že už teraz neprekopne bránu, ale tentokrát vydal, ale z dorážky dáva gól! Robert Lewandowski posiela Barcelonu do vedenia a Barcelona vyhráva 1-0. Teraz je Benfica v útoku. Budeme musieť brániť Ángela Di Mariu. Mária, to sú, pozor na ho.
Ďalšie šance, uvidíme tu možno a je tu protiútok pre Olma, ktorý robí chybu. Nevadí. Útok proti Benfiku stále. 55. minúta, vyhrávame stále 1-0. A šanca, ale Juan Garcia chytá. Koundé môže dať protiútok, Rafinha na Lewandowského. Lewandowski to chcel posunúť nejako dobre dopredu na Lamina. To nevyšlo. 65. minúta, útok pre Benfiku. Po rohovom kopu pravdepodobne. A je tu nejaká dobrá šanca pre Benfiku. Inigo Martinez získava loptu a môže to byť protiútok. Inigo. Hľadá, ako ho nájde si Torresa. Ferran Torres. Ten dáva petičko na Koundého. Koundé zlá nahrávka, zle som rozohral, bohužiaľ. Ale je to stále teraz šanca pre Benfiku. V 72. minúte stále Barcelona vyhráva 1-0. Vidíme, čo teraz Benfica vymyslí. Dúfame, že nič zásadného to nebude. A fantastický Gavi. Dopredu posielame Lewandowského. Tento skúsi dopredu na Ferrana, ale zase tam bol obránca Benfiky. Rohový kop pre Barcelonu. Bude ho zahrávať Rafinha. Rafinha ho skúsi nejako dobre a Koundého hlavička. Ale bohužiaľ ponad bránu. Frankie de Jong môže ísť do protiútoku. Dobrá nahrávka na Lewandowského. Robert Lewandowski. Lewandowski môže zvýšiť na gól. Ale či na 2-2 dáva gól. Robert Lewandowski. Barcelona vyhráva 2-0 nad Benficou. Koniec zápasu dopadol výhrou. Prvá výhra. Ak sa nemýlim, možno nie. Ja som si istý. No nevadí. Poďme pokračovať. Poďme sa pozrieť, čo sú tam za zápasy ešte. Za zápasy by tam mohli byť také ešte zaujímavé, ktoré by sme mohli odohrať. Odohráme pravdepodobne Sevillu, si dáme ešte ako taký simulácií zápas, čo nebude na škodu. Takže proti Valencii vyhrávame 4-2. Dobre. Bergamo, Casio. 0-0 remíza, no nevadí, v Champions League sme troška teraz zle na to remizovali, proti Benfica sme vyhrali. Alaves vyhrávame 1-0. Mallorca v Copa España. Vyhrávame 3-2. A je tu práve tá spomínaná Sevilla. V Copa España nás čaká ako ďalší tým Real Madrid. Ak sa nemýlime. Semifinál Real Madrid a Atletico Madrid Rayo Vallecano. Takže budeme sledovať dva napínavé zápasy, čo môžu priniesť obidva veľmi dobrú podívanú. Poďme si pozrieť zostavu na dneskajší zápas. Lamine Yamal nedostáva toľko priestora, koľko by mohol. Ktoré zostane, Olmo príde, Araujo pôjde dole, Gerard Martin dostane šancu. No, to som nechcel. Bože, ja som to dokázal. Ja som si dal nesťazať. A tá radšej naspäť, že Gerard Martin nedostane šancu, lebo není v základe. Tam by som chcel dať Frana Garciu. No, skúsime to tak, že Davis pôjde dole. Práve ho nahradí spomínaný Gerard Martin. Takto by to mohlo ísť. Bohužiaľ Ferran Torres
Tam je ako zaskúdal na doske skoro stále. Uvidíme. Proti Seville by mala byť automatická výhra, ale vieme ako hrám. Takže nevravím, že automatická výhra, keď môžeme okamžite prehrávať aj 1-0. A je to druhý dlhový centr, nie druhý, dlhový centr pro Sevillu, ktorá robí chybu s týmto spôsobom. Je to protiútok pre tým Sevillu. Zatiaľ sme sa nedostali k ničomu zaujímavému, no ale čo sa dá k čomu zaujímavému dostaneme vôbec. Bola tam zblokovaná aspoň nejako. Balde to prediktol. Tam pôjde tá lopta. Fíňa tiež nezískal, snažíme sa dať čo vymyslieť. Aj to Bakio. Olmo získal loptu a je to ďalší dlhový centr pro Sevillu. Podobný ako ten prvý, ale tento už končil strelou, ale nie gólom. Rohový kop pre Barcelonu. Rafinha skúsi a Koundého hlavička. Mohla byť aj gól, ale bohužiaľ. Znova, v 53. minúte Rafinha bude dávať center. Center rohový kop. A Koundé, znova tam bol Koundé. Dobre, Frenkie de Jong. Olmo. Lewandowski a bohužiaľ prichádza o loptu. Aj tu proti, respektíve útok pre Barcelonu. Dobrá nahrávka, Lamine Yamal. Uvidíme, či vymyslí začal Lamine, ale chybujeme, nevadí. To je dlhový centr od FC Barcelony v 64. minúte stále je stav 0-0. Lewandowski nedokázal dať tam hlavičku. A toto bude možno aj protiútok. Pre Sevillu. Nie, že možno, nie je to protiútok, ale už to moc dlho trvá. Sevilla drží tú loptu na svojich kopačkách. Nevieme sa dostať k tej lopte, čo je veľká nevýhoda. Toto nevyzerá dobre. Strela. Juan Garcia musel vyrážať. A ďalšia pravdepodobne príležitosť príde teraz, ale tá nekončí už gólom. 74. minúta, stále 0-0. Barcelona do protiútoku. A čo najrýchlejšie založiť útok a čo najrýchlejšie skúsiť dať gól. Marcus Rashford môže vyrovnať, či poslať Barcelonu do vedenia. A Lewandowski, strela Roberta Lewandowského končí v bráne. A Robert Lewandowski posiela FC Barcelonu do vedenia. A vyhrávame 1-0. Ale je tu dlhový centr od Sevilly. Sevilla má tretí dlhový centr. Tentokrát vyzerá, že je troška aspoň nejako úspešný, ale nebude. Fantastické, Barcelona získala loptu. A je tu protiútok zasa FC Barcelony. Uvidíme, či tentokrát to znova dopadne takisto. Olmo. Znova Olmo na Rashforda. Rashford chybuje. Ale Lewandowski už loptu nezískal. Ale koniec zápasu. Barcelona vyhráva 1-0 nad Sevillou. A vyhrávame svoj ďalší zápas. Tak, pre toto video by to bolo všetko. Majte sa, lajkujte a odoberajte. Čauko.